Téma jazdených elektromobilov naberá poriadne na obrátkach. S postupným privádzaním nových a nových modelov na trh sa otvára aj trh jazdených elektromobilov a už dávno to nie je iba o Tesle a Nissane Leaf. A viete, aká je najčastejšia otázka vás divákov, ktorí majú záujem o kúpu jazdeného elektromobilu? Ktorý rodinný elektromobil do 20 000 eur jazdený elektromobil by ste mali kúpiť? V dnešnom videu sa mi podarilo dať dokopy, trošku celkom veľká úloha, troch mojich favoritov, ktorých by som vám určite odporúčal zaradiť si do výberu. A ktorí to sú? Prvým nemôže byť nič iné ako Nissan Leaf druhej generácii, ktorý prišiel na trh zhruba v roku 2017. Je to auto klasika medzi Nissanákmi, medzi elektromobilmi. Je to druhá generácia, sám mám prvú generáciu. A je to auto, na ktorej sa mnohí očami upierate ako taký prvý bod, taký styčný bod, že či je toto správne auto. Je to auto, ktoré má 40 kWh batériu, predný náhon a veľmi jednoduchú koncepciu. O niečo ďalej je Hyundai Ioniq 28, Hyundai Ioniq Electric. Ten prišiel na trh ešte o rok skôr, v roku 2016 a v svojom debute v roku, kedy prišiel na trh, totálne predbehol dobu, ako technologicky, tak s potrebami a ďalšími vecami. No a tretí adept tu pôvodne mal byť elektrický Golf. Ale elektrických Golfov nie je v mojom okolí veľa a bolo trochu logisticky fakt náročné ho sem dostať. Ako náhle som si začal pozerať inzeráty aj iných elektrických Volkswagenov, tak som prišiel na to, že skôr ako elektrický Golf by som vám odporúčil model Volkswagen ID3. 58 kWh batéria v tomto prípade nám bude dobrým reprezentačným príkladom toho, prečo aj toto auto by som zaradil do výberu troch jazdených elektromobilov. Všetky tieto auta mali jednu podmienku v mojom vyhľadávaní. Stoja reálne do 20 000 eur z DPH, dajú sa kúpiť či už na Slovensku alebo v Európe a sú 5 miestne, sú to typ aspoň teda hatchback, nie sú to žiadne malé auto, pretože áno, za 20 000 eur viete zohnať aj BMW i3 s veľkou batériou, aj Škodu Citygo a ďalšie autá, možno Dacia Spring, avšak to nesplňa atribúty rodinného auta, pričom všetci títo traja súperi, ktorých vidíte za mnou, rozhodne áno. Poďme si ich teraz trochu podrobnejšie predstaviť. Začneme práve prvým adeptom, tým hlavným Nissanom Leaf. Poď si aj ty zajazdiť so svojím autom na Slovakia Ring. 30 minút iba za 40 eur. Viac informácií na stránke slovakiaring.sk. Ak pozeráte moje videa, viete o Leafe asi už väčšinou informácií. Dôležité je, že druhej generácii, ktorá prišla na konci roku 2017, sa výkon motora posilnil na 110 kW, 150 koní, stále však ostal predný náhon. Pribudla nová škrupina, nové svetla, nové nárazníky, ale tá základná technológia zostala identická. Auto dožrnete na 16 a 17 palcových kolesách. Za chvíľočku sa pozrieme aj pod kapoty vozidlám, aby som vám ukázal, ako rozlíšite, či auto má alebo nemá tepelné čerpadlo. Leaf čerpá z toho, že to je zo všetkých tunajších aut asi to najjednoduchšie a to si zo sebou nesie aj výhody, aj nevýhody. Tých nevýhod je dosť, ale tých výhod takisto veľa a o tom nám možno povie aj majiteľ, že ako náhle to auto kúpil, tak v podstate to je tak jednoduché auto na údržbu, že to nejakým spôsobom, nie že nič nestojí, ale nemáte s tým problémy. Druhý spomínaný, ktorý predbehol svoju dobu, Ioniq 28, ten má 88 kW, takisto predný náhon a 28 kWh netto batériu. S tými 28 kWh si môžete povedať, alebo teda keď to prišlo, tak boli obavy, veď to nespraví veľa kilometrov, ale aj tento majiteľ nám reálne povie, že 200 km je pre toto auto nič, že je to reálne aj v zime a keď sa trochu poznažíte, tak to ide naozaj aj cez 200 km. Predný náhon a 16 palcové kolesa. Podľa toho viete, že sa jedná o Ioniq Electric. Toto auto sa robilo aj ako hybrid a plug-in hybrid. Pozor! Osobne vám odporúčam v rámci Ioniqu hľadať naozaj verziu 28 a nie 39 po facelifte, ktorá má niektoré parametre technické horšené. No a ID3. Budete sa pýtať, že prečo teda tak drahé auto, tak nové auto sa nejakým spôsobom zaraďujem, veď to stojí viacej ako obidve autá možno dokopy. Nie, kedysi možno áno pri novom aute, ale tentokrát nie. Je to auto firmy Greenway, to nie je kvôli nejakej reklame, ale je to práve preto, že aj majiteľ, teda užívateľ tohto auta, má auto odnova a beha s ním po celom Slovensku. Takže má pre nás veľmi zaujímavé postrehy a informácie možno, ako sa dá s takouto malou batériou behať. Auto v tejto konfigurácii vidíte na pukliciach, na 18-palcových kolesách a so základnými Full LED svetlami, čiže bez Matrixov. A práve takéto konfigurácie, či už s veľkosťou batériou 58, alebo menšou výbavou Pure, sa dajú zohnať v zahraničí aj pod 20 000 eur. To je práve adept
technicky a parametrovo možno číslo 1, uvidíme, ako to v dnešnom celom videu nejakým spôsobom vypáli, ako sa hovorí, ktorý možno práve môže byť najzaujímavejší, pretože má zadný náhon v tejto verzii 150 kW, čo je dielo voči týmto dvom súperom a vďaka tomu zadnému náhonu ich dokáže bez problémov aj preniesť na cestu. Nehovoriac o tom, že má najrýchlejšie DC nabíjanie. Aby sme si doplnili aj tú veľkosť koliesť 18, 19 a 20 palcové, čiže tu napríklad na to prezúvanie treba myslieť, že to bude drahšie. ID3 má zaujímavú vlastnosť, má obrovský uhol vytočenia koliesť. Niektorí dlhodobejší majitelia hovoria, že je to síce super praktické, ale že to dosť derie pneumatiky. Takže možno aj na takéto detailiky pozor. No a poďme teraz pozrieť pod kapotu a podrobnejšie na každé z aut. No a teraz podrobne spomínaný Nissan Leaf. Ako prvé sa pozrieme rovno pod kapotu, pretože tam vás bude zaujímať pri výbere auta, že či má tepelné čerpadlo. To je naozaj častá otázka, ktorú od vás dostávam. To si dáme na bok a ja vám ukážem práve na týchto miestach, ako vyzerá verzia s tepelným čerpadlom. Nissan Leaf aj v prvej aj druhej generácii majú tepelné čerpadlo zhruba od výbavy Accenta. Mohli byť trhy, kde to tak nebolo, prípadne Francúzska napríklad, myslím, že sa to nemontovalo. Ale ak beriete auto zo Slovenska, mimochodom aj majiteľ tohto auta by ho rád posunul ďalej do sveta, pretože má ďalšie auto a je mu zbytočné, takže ak vás to auto zaujme, tak sa stačí ozvať. Tak tu máte dve takéto vetvy a jednoduchý čierny ventil práve podľa tohto dielu, tejto súčiastky spoznáte, že auto má tepelné čerpadlo v prípade Nissanu Leaf. Keby to nebolo tepelné čerpadlo, tak tu máme jednu vetvičku, druhú vetvičku, jednoduché dve obyčajné trúbky klimatizačného okruhu a nebol by tu tento ventil. Čiže stačí zdvihnúť kapotu pri Nissane Leaf a takouto formou zistíte, či má tepelné čerpadlo. Motor vyzerá okrem tohto čierneho krytu úplne identicky ako na starších autách. Takisto tu máme 50 amperhodinovú olovenú batériu, ktorá sa Nissanmi a Renaultom celým koncernom ťaha už dlhé, dlhé roky a napája celú spotrebnú elektroniku na palube, tak ako vo všetkých ostatných autách. 12-voltová baterka je paradoxne gro každého elektromobilu. Bez nej by vám nezaplo ani veľkú nabíjačku. A pozor, ak máte vybitú 12-voltovú batériu, tak vám auto nezačne nabíjať ani tú veľkú. Takže moje také obligátne odporúčanie, to hovorím často, noste so sebou štartovacie káble aj v prípade elektromobilu. Dostávame sa však tej technike a tu môžeme Nissanu objektívne vyčítať, že ani v druhej generácii nepriniesol žiadnu formu chladenia batérie. Tým, že auto má 40 kWh batériu, tak to je menšia bolesť ako pri prvej generácii, pretože jednoducho prejdete väčší úsek a tá batéria s postupom času s novšími softvermi dokázala aj pri stave, kedy už bola veľmi zohriatá, nabíjať ako tak slušne. Čiže s týmto autom mnohí ľudia, ktorých poznám aj ja, išli napríklad aj do takého Chorvátska. Áno, bola to trošku dobrodružná cesta, ale dalo sa, pričom pri prvej generácii by nič také nehrozilo. Kvapalina, ktorú vidíme v tejto nádobke, tak tá slúži na chladenie výkonnostnej elektroniky, motora a nabíjačky, ktoré sa zahrievajú viacej, teda práve tá nabíjačka nie batérie, čiže batéria je chladená iba nejakou ustálenou rýchlosťou, keď tam vanie trošičku vzduch okolo, ale na druhú stranu je dosť zakrytá, takže toho vzduchu sa tam veľa nedostane a naozaj to nie je veľmi šťastné riešenie. V každom prípade Leaf posledné týždne, mesiace tak padol na cene aj vďaka konektoru, za chvíľku si ukážeme, že sa stáva veľmi zaujímavým adeptom práve ako druhé auto, ako auto na behanie okolo domu, rodiny, pretože to, čo už zaznelo pred chvíľkou na vedľajšom mieste, tak toto auto je kvázi až blbúzdorné. Ani jeden z elektromobilov, ktorý tu dnes máme, nie je tak nenáročný. A to sa týka aj servisných úkonov a servisných cien, servisnej starostlivosti a služby. Pri Nissane Leaf sa vám nestane, že vám zamrzne software. Pri Nissane Leaf sa vám nestane, že by vám zblbla nejaká riadiaca jednotka pri update. Jednoducho toto auto je holé bose v tomto a je to tá stará dobrá škola. Ten displej je jednoduchší, menší, ale všetko tam funguje. Okamžite všetko tam funguje tak, ako si predstavujete, tak, ako potrebujete. Nie je to žiadny výstrel techniky, ale jednoducho to, čo od nenáročného auta chcete, chcete proste, aby vám slúžilo, sadnete do neho, idete, tak toto plní stále aj po tých rokoch a aj napriek mnohým technologickým nedokonalostiam plní absolútne výborne.
Na dôležitú vec v súvislosti s výbavou chcem upozorniť, a to sú práve tie svetlá. Toto auto je z prvých kusov, myslím, že ročník 2018, tedy to Nissan tú úvodnú sériu označoval, myslím, ako Zero Two alebo nejak podobne. Toto auto má full LED svetla. Pozrite si prosím v mojom archíve test 62 kWh verzie Leafu, tam som tie svetlá rozoberal a testoval, hovoril som niečo o nich. Je to v každom prípade lepšie ako základné halogény. Bežne sa Leaf dodáva s halogénmi, spoznáte to aj vizuálne. Jednak podľa denného svietenia, ktoré má inak túto hokejku spravenú, iný tvár, iný pásik, ale teda aj samotné čočky, nie sú tu dve takéto čočky a mohutné telesa, ale je tam jedna klasická halogénová žiarovka s čočkou. Svieti to samozrejme rozdielne, ale na druhú stranu musím povedať, že táto technológia nedosahuje to, čo ponúka ID3 s jeho Matrixami a povedal by som, že aj ten Hyundai Ioniq 28 s obyčajnými full LED svetlami svieti trošku lepšie, ale to už sa dotiahujeme o malé rozdiely. Takže ak Leaf, tak v prípade Leafu určite aspoň výbavu Akcenta, ktoré má tepelné čerpadlo. Pri takej ID3 ste si za to museli priplatiť, pri Hyundai Ioniq Electric to tiež nemali všetky auta. Čiže Leaf ťaží z toho, že základnej výbave viete toho mať veľa. S tepelným čerpadlom, s ledkovými svetlami, a potom ďalej si ešte ukážeme možno niektoré veci, majiteľovi zavriem, ale teda dostávame sa možno k takej najväčšej nevýhode tohto auta. To je spomínaný CHAdeMO konektor. Ja som nedávno zverejnil také video o tom, že čo bude s autami s CHAdeMO konektorom. To je tento guľatý konektor okrúhly, ktorý nám mizne z nabíjačiek. A tým pádom, hoď to auto sa vie nabíjať, aj teda keď je zohriate, tak aspoň tých 40-45 kW, čo na dnešnom pomere nie je veľa, ale dá sa s tým existovať, tak jednoducho, keď nemáte kde nabiť, tak je to problém. Venoval som sa tomu podrobne práve v tej téme, takže toto je za mňa asi najväčší mínus, aspoň zatiaľ, kým nie je na svete nejaká funkčná redukcia. Čo je však pozitívne, tak pri druhej generácii Leafu prišiel aspoň typ 2 pre AC nabíjanie. Takže na verejných nabíjačkách, ktoré obsahujú kábel s konektorom, tak dokážete sa nabíjať výkonom. A teraz pozor, 6,6 kW. Áno, Leaf druhej generácii má stále iba jednofázovú nabíjačku. A v skrátke si teraz audičko aj obehníme dookola. Leaf o druhej generácii už prišiel aj s možnosťou 360 stupňovej kamery, to tiež nemali všetky verzie, parkovacie senzory. Toto autíčko máme na spomínaných 17-palcových kolesách. Tie 16-ky budú mať lepší dojazd, čiže buď si nakonfigurujete lepšiu výbavu, ale tam je to kombinované so 17-kami, výbava Enconnecta alebo Tecna, to najvyššia výbava Tecna je kombinovaná s koženými sedačkami, čo nie je úplne to ideálne, čiže osobne by som povedal asi tu Enconnecta navyše, čiže tú tretiu výbavu, ale tá je kombinovaná práve so 17-palcovými kolesami. Čiže ak potrebujete dojazd, tak musíte ísť do tej Akcenty so 16-palcovými, alebo si tie kolesa nejakým spôsobom vychangeujete. V každom prípade jeden aj druhý rozmer je naozaj bežný rozmer, nie je to žiadna špeciálna pneumatika, ako má Volkswagen, ako majú Renaulty a iné auta, že proste je strašne, strašne veľký priemer a úzka, takže vás to vôbec nezrujnuje, to prezúvanie bude fajn. Nissan už od 2010-11 má bezkľúčové odomykanie na dverách vodiča spolujazca a batožinovom priestore. To je jedna z funkcií, ktoré už vtedy prekvapili svet a zďaleka nepatrili k štandardom. Toto už má aj tá najzákladnejšia verzia. Samotná verzia Akcenta toho ponúka fakt veľa, klimatizácia je už samozrejmosťou a ešte jedna dôležitá drobnosť, kým pri dnešných nových autách si častokrát musíte doplatiť za výhru volantu alebo sedadiel, tak opäť záleží od konfigurácie ročníku a krajiny, kde ste auto našli, ale veľa Leafov už má v základe vyhrievanie štyroch sedadiel plus vyhrievanie volantu a to je funkcia, na ktorú ja nedám v zime dopustiť. Zadná časť je takisto prekopaná prvá generácia s iným nárazníkom, s iným vekom, s inými svetlami, zadný stierač, parkovacia kamera. A čo sa týka tých plechov a ostatných vecí, videl som dokonca v zahraničí jeden taký retrofit, kedy interiér z druhej generácie Leafu napasovali do prvej generácie, čiže ten základ toho auta je naozaj identický, ono aj tie dvere majú síce vonkajšie prelisy iné, inak tvarované, ale kľúčky sú identické, vnútorné obloženie dverí je identické. A tým pádom by sa s tým dalo nejak trošku vymýšľať. Ukazuje to na to, že Nissan sa snažil naozaj šetriť a spravil iba tak trochu iný kabát a na škodu, že nie aj trošku update väčší tej techniky. A batožinový priestor, jeho číslo vám tiež nepoviem úplne presne, ale chcem upozorniť na jednu vec, že tu si Nissan už sa poučil z prvej generácie a tieto výlisky blatníkov, ktoré pri prvej generácii zasahovali do batožinového priestoru, tak v tomto prípade sú zarovno, čiže ten batožinový priestor je o kus väčší a praktickejší. No, myslím, že by pri Nissane Leaf asi toľko to slov zatiaľ stačilo. Za chvíľku sa ešte opýtame majiteľa. No a poďme si pozrieť, ako je na tom podrobne Hyundai Ioniq Electric.
Druhý pán na holene na predstavenie je spomínaný Ioniq Electric, ktorý naozaj aj v dnešných časoch roku 2024, teda 8 rokov potom, čo sa objavil na našom slovenskom aj teda európskom trhu, tak stále dokáže viac ako zaujať. Vidíte, že toto auto je auto, ktorý majiteľ funguje, žije, má tu dorobený frank malý pre nabíjačku, pre káble. Toto nie je štandardná výbava a štandardne tu máte jeden kryt. Ako prvé si však nejakým spôsobom zaraďme to auto. Tiež sa dodáva v rôznych konfiguráciách, v rôznych modeloch a s dvomi veľkosťami batérie. Už padlo slovo, že toto je 28 kWh neto. Tých 28 reálne viete v prípade korejských aut aj vyjazdiť. Takže nie je to iba kapacita, ktorú používa auto, ale aj vy ako vodič. Na čo chcem opäť upozorniť, tepelné čerpadlo a svetla. Toto auto má spomínané full LED svetla. Takisto to spoznáte podľa týchto dvoch čočiek, cez ktoré teda idú priamo LEDky. Halogénová verzia má tiež inú grafiku. Skúsim vám dať v ilustračnom zábere fotku jednej aj druhej verzie, aby ste to vedeli porovnať. Určite by som opäť išiel do Ioniqu, ktorý má full LED svetla. Mimochodom, aj toto auto, ak sa vám páči farbou, kombináciou, výbavou, tak toto auto majiteľ predáva. Ja sa ho za chvíľočku opýtam, prečo, či ide naspäť do spalováku, alebo aké má zámery. Poďme k tomu tepelnému čerpadlu. Aj v prípade Ioniqu veľmi ľahko zistíte, či má auto tepelné čerpadlo. Tu nemusím žiadny kryt dávať dole. Stačí mi vidieť, že tu je tento malý kryt a hrubé vedenie opäť hadic. Keby bol Ioniq 28 Electric bez tepelného čerpadla, tak tu tento diel vôbec nemáme. Máme tu odhalený blatník, nosník a ide opäť iba jednoduchá vetva klimatizácie. Čiže zdvihnete kapotu na Ioniqu, vidíte dekel, vidíte z neho idúce hadičky, pod ním je opäť ventil, ktorý by som vám možno potom v ďalke vedel teda na zoomovaní nejakým spôsobom ukázať. Vám stačí vidieť, že tento dekel je tu, viete, že auto má tepelné čerpadlo. V prípade Nissanu a v prípade Hyundaiu to tepelné čerpadlo má význam a je veľmi účinné. Dostaneme sa k tomu, že pri ID3 to celkom tak nemusí byť. Aj Ioniq 28, aj teda všetky tieto staršie, aj 39, ktorá prišla po facelifte, sú s predným náhonom. Toto auto má teda 88 kW na predný náhon, 16-palcové kolesa. Tie 16-palcové kolesa sú opäť bežný rozmer, myslím, že 205 na 55, áno, R16, čiže tie najbežnejšie 16-ky, ktoré stoja 50 eur za kus, keď sa posnažíte, pohľadáte. Takže aj z hľadiska servisovateľnosti toto, alebo prezúvania na sezónu, nebude žiadny problém. Treba myslieť na snímače tlaku, keď tak. Čo je špecifické, je malá 12-voltová baterka. Tá pri Leafe bola klasická veľkosť bežnej európskej auta a kúpite ju v ktoromkoľvek supermarkete. Ale pri Korejcoch už to také jednoduché nie je. Toto je zmenšená verzia s úzkými kontaktami, takže ak ste niekde mimo civilizácie a umre vám 12-voltová batéria, tak buď máte za sebou booster, káble a druhé auto, alebo máte tak trochu problém. Takže pozor na to. Zároveň upozorňujem, že z toho, čo počúvam, tak v prípade Hyundai všeobecne, to sa týka aj novších modelov, ktoré sú aktuálne na trhu, je práve kameňom úrazu najčastejšie možno 12-voltová batéria, ktorá jednoducho odchádza. Auto si nejakým spôsobom nedokáže ako keby dobíjať vždy, keď potrebuje, respektíve ju nechá vybiť až pod nejakú úroveň, kedy už nedokáže prebudiť. Preto je úplne bežné, že aj na 2-3-ročných Ioniqoch, keď budete pozerať inzeráty, nájdete už druhú 12-voltovú baterku. A ako je to s chladením batérie? Má toto auto chladenú batériu na rozdiel od Leafu? Áno, má. Ale pozor, nie kvapalinov, ako by ste čakali. Hoci aj tu vidíme nádobku, expanznú nádobku na chladiacu kvapalinu. Tá opäť chladí elektroniku, menič, nabíjačku, prípadne motor a neslúži na chladenie batérie. Takže ako chladí batériu? Aktívne vzduchom. Jednoducho do batérie ide nasávanie vzduchu, z nej ide vysávanie vzduchu, aktívne vzduchové chladenie. Znamená, že ten ventilátor vám dokáže schladiť tú teplotu batérie tak, aby sa udržala na bezpečnej hodnote a napriek tomu, alebo teda vďaka tomu, vám umožnila opakované rýchlo nabíjanie. Tu prichádzame k veľmi zaujímavej disciplíne, kým pri tom Leafe druhej generácie bolo maximum pri 40-kovej baterke klasických 50 kW na nabíjačke a tým pádom vám stačili tie najzákladnejšie DC nabíjačky. Pri Ioniqu ideme vyššie, oficiálny údaj hovorí až niekde do 80 kW. Reálne aj s veľkými nájazdami auta, ktoré majú veľký nájazd, dokážu dlho do vysokých percent tlačiť 60-70 kW. Reálne to znamená, ak sa nemýlim, to vám opäť majiteľ môže povedať, okno 10 až 80 sa dá zvládnuť niekde za 22-24 minút. Čiže fantastické časy. Samozrejme, tej energie voči dnešnej generácii elektromobilu, voči Ioniqu 5-6, poberie menej, ale vzhľadom na tie prestoje, ktoré vás to stojí na ceste, je to veľmi, veľmi sympatické. Brzdová kvapalina, európske auto, takže do 3 alebo 4, v tomto prípade 4, to isté sa týkalo aj Nissanu. Myslím, že iné z
z podprednej kapoty nemusíme pozerať, že presuňme sa kľudne ďalej, predstavme si ho z boku, z profilu. Ioniq Electric je auto, ktoré je prísne navrhnuté podľa aerodynamiky, robil sa teda ako plug-in, tak aj obyčajný hybrid a je v každej z týchto verzií takým synonymom efektivity. Tie spotreby, ktoré dosahuje, už keď prišiel roku 2016, tak s nimi doslova vybil poistky všetkej konkurencii, pretože tedy tej konkurencie nebolo veľa. A ak to porovnáme možno s diaľničnou spotrebou takého Leafu, ktorý je vyšší, je tak trošku viacej MPVčko, tak je to výrazne nižšie a ten Ioniq dokáže jazdiť fakt za fantastické hodnoty, čiže z hľadiska nejakej ekonomickej prevádzky, ceny na 100 km je Ioniq asi zatiaľ z týchto dnešných troch ponúk s najlepšími číslami. Bezkľúčové odomýkanie aj v týchto prípadoch. Takisto som spomenul, že sa robilo niekoľko verzií výbav, líšili sa teda tým tepelným čerpadlom, vyhrievaním sedadiel, volantu, odvetrávaním sedadiel, elektrickými sedadlami. Áno, takéto veci už Ioniq Electric priniesol v roku 2016, prípadne výduchy pre zadných pasažierov. Tých rozdielov v tých výbavách tam bolo hneď niekoľko a opäť to záleží aj od toho, v ktorej krajine vyberáte, kde aké auto si nájdete, treba sa na to popozerať. Z toho, čo som vás chcel upozorniť, tak naozaj ledkové svetla, tepelné čerpadlo, výhoda. Efektivitu máte, baterku a chladenie baterky máte v základnej výbave vždy v akomkoľvek modeli. Jedna taká možno malá nevýhoda, aspoň moja z môjho jazdenia s Ioniqom Electric, lebo aj toto auto máme v rámci rodiny, mám s ním niečo odjazdené, je samozrejme toto delené zadné sklo, kedy toto spodné zadné sklo sa veľmi ľahko špiní. V zime ho máte trvalo špinavé, tým, že to nie je zadný stierač a že to oddelené. Táto časť je OK, tá je robená tú aerodynamiku, ale jednoducho toto si viete zašpiniť, takže potrebujete tú zadnú kameru, aby ste sa dokázali nejakým spôsobom zorientovať okolo auta. S tou delenou zadnou časťou tak trošku súvisí možno aj kufor. Nie je elektrický, to je podobne ako aj u superov, zakrytý platom a je relatívne plitký. Objem vám dávam už teraz číselne do videa. Ten kufor nie je veľký, nemá žiadne dvojité dno, ale opäť je to tak trošku daň za ten dizajn alebo za tvar karosérie. Tuto asi viac toho nemali ako vyčarovať. Na druhú stranu, ak nepotrebujete, ja neviem, veľký kočia pre dvojičky alebo proste naozaj nejakú hlbokú vaničku, trojkombináciu, tak zo pár kufrov batožný sa sem bez problémov zmestí. Keby to tak nebolo, tak tých aut nejazdí toľko a nie sú v mnohých rodinách ako naozaj hlavné rodinné auto. Poďme sa presunúť k najzásadnejšej zmene, napríklad voči takému Leafu, nabíjaciemu konektoru. Tu už nachádzame konektor CCS. Spodná časť, CCS-kový vrchná časť typ 2. Čiže nabíjanie jednak rýchlejšie ako pri Leafe a jednak teda konektor, ktorý už naozaj dnes v Európe je bežným štandardom a už sa pred mnohými rokmi, už v tom 2016 sa ukázalo, že toto bude práve ten správny smer a že toto bude konektor, ktorý sa bude nejakým spôsobom ďalej už iba nasadzovať, čiže už len voči tomuto, teda týmto bodom ťahá za výrazne silnejší povraz ako v prípade Leafu. No a auto, ktoré vám chcem najviac predstaviť, pretože je takým najväčším prekvapením dnešného porovnania. Spomínal som ten elektrický Golf. Elektrický Golf je super. Ja ho môžem len odporúčiť s väčšou batériou, 100 kW motorom, tepelným čerpadlom. Ponúka naozaj to, čo potrebujete od jazdeného elektromobilu, slušný dojazd, trochu horšie nabíjanie, to je tam iba na úrovni zhruba 40 kW, ale je to dôstojný reprezentant jazdeného elektromobilu. Ale ID3, ako náhle sa dostáva v základných verziách pod 20 000 eur, tak tomu Golfu začalo fakt nejakým spôsobom silno konkurovať, pretože to auto novšej generácie, novšej koncepcie, s úplne iným priestorom, s úplne iným podvozkom, s úplne inými možnosťami výbavy. Aby som vám to nejakým spôsobom uvidel do praxe, povedal ilustračne, tak reálne ID3, nebúrané normálne auta, pojazdné, hlavne v zahraničí, sa dajú zohnať zhruba od úrovne 18 000 eur. Pozor, to sú verzie, áno, tzv. Pure, s puklicami, s najmenšou batériou, ktorá má iba 45 kWh a vo väčšine prípadov boli by sa rôzne kombinácie v výkonom motora a ID3 bola ako najslabšie 107 kW auto. Vždy zadný náhon, vždy chladená batéria. Následne potom prišla to, čo vám odporúčam ja najviac, je 58 kWh batéria. Tá sa robila aj s výkonom, myslím, 110 kW a toto auto má 150 kW, čiže 200 koní. To už je výkon, s ktorým si môžete šupitať hore Soroškov aj hociakými inými kopcami a nejakým spôsobom vás to nebude obmedzovať, aj keď je plne naložené. A pozor, ja už som videl inzeráty zahraničí aj takejto konfigurácie s touto jednoduchšou výbavou, práve preto tu máme takéto auto. Naozaj aj za sumy zhruba 20-21 tisíc, čiže už sa škrapkáme okolo tých 20 000 eur.
verím, že reálne by to možno ešte vedelo ísť nižšie a samozrejme s nástupom novších aut, s upgradeami tento rok príde ID3 faceliftovaná, respektíve teda s modernejším motorom, s tým koncernovým a tak ďalej, takže tie ceny opäť budú padať. A verím, že počas leta tieto auto už budú trvalo za 20 000 eur aj v tých lepších výbavách. Spomínal som Greenway a Greenway má tieto auto 2 alebo 3 a toto auto teda konkrétne beha po celom Slovensku. Ja som veľmi rád, že prišiel práve Jozef na ňom, pretože majú práve dve rôzne verzie v Greenway. Jednu majú v takej tej plnšej výbave, iné kolesa, iné svetla. Toto sú tie základné LED svetla. Tieto základné LED svetla vám nevypália šošovku v tom, že by to bolo niečo úplne úžasné, ale samozrejme je to opäť lepšie ako akákoľvek iná halogenka a patrí to k tomu najlepšiemu alebo lepšiemu priemeru proste v triede, čiže svietia veľmi dobre to poslúži. Viete, že ja som náročný na tú výbavu a na tie Matrixy a chcel by som to mať a je to argument, ktorý by ma pri Volkswagenoch vedel presvedčiť, ale jednoducho, ak na tom nelipnete, tak úplne kľudne aj takto. Dizajnovo je to isté, naozaj sa to potom líši už len viac menej kolesami, no ale ešte pod prednú kapotu, tam sa musíme pozrieť aj v prípade ID3, pretože aj tu vás bude zaujímať, ako je na tom téma tepelného čerpadla. V tomto prípade nemáme spery, takže musíme si sem dať tyčku. Tu vidieť tú koncepciu, že je úplne iná ako v prípade Leafu a Ioniku. Máme tu síce celú vzduchotechniku a nejakú techniku, ale motor, samotný pohon je vzadu. No tu je rozdiel technike pri chladení batérie. Kým prvé dve auta majú chladenú batériu buď nejako, alebo aktívne vzduchom, tak ID3 má chvapalinou chladenú batériu a reálne to funguje veľmi dobre. Auto si manažuje teplotu tak, aby sa nad 50 stupňov nedostala. No a tepelné čerpadlo. Stačí sa pozrieť na štítok. R1234YF je symbol pre auta bez tepelného čerpadla. To znamená, že to je bežné európske chladivo, ktoré sa dnes používa plošne všetkými značkami, celým automobilovým priemyslom. Prečo to zdôrazňujem, prečo hovorím to označenie chladiva? Volkswagen si tak trošku postavil hlavu, keď priniesol modely ID a ich tepelné čerpadlo, ktoré ponúkajú za príplatok, alebo teda pri nových autách, cez 1000 eur. A ja ho v každom jednom videu hejtujem a hovorím, že sa to neoplatí, pretože má nižšiu účinnosť, to už sa dokázalo v niekoľkých testoch. A takisto má chladenie, teda typ chladenia chladiva R744, čo je proste nejaké iné klimatizačné chladivo. A na tom by možno nemuselo byť nič zlé, ale to chladivo nie je kompatibilné s plničkami chladiv v bežných servisoch. Čiže vám sa úplne reálne môže stať, že väčšina autorizovaných servisov prídete, ale neautorizovaných ani nehovoriac, a nebudú mať plničku na to, aby vám preplnili chladivo o vašom klimatizačnom okruhu. Takisto je na to oficiálny interval. Auto s tepelným čerpadlom majú, myslím, 4 roky servisný interval, kedy treba povinne vymeniť tú náplň. Ono sa to odporúča aj pri tých bežných, ale tam to nepáli možno až tak, respektíve naozaj vám to dokážu v každom jednom servise. Takže ID3, ak to tepelné čerpadlo má, OK, budíš, ale určite by som sa na to nejakým spôsobom neviazal. Aj s ohľadom na to, že to proste spraví malý rozdiel. Keby to bolo účinné ako pri Hyundai alebo Leafe, tak by som povedal, že áno, hľadajte auto s tepelným čerpadlom. V vlastných skúsenosti a z testov iných kolegov vieme, že tá účinnosť je proste relatívne malá na to, koľko to stálo a ako zložitý je ten celý okruh. Čo však musím napríklad pochváliť, pozrite si, ako Volkswagen vyriešil peľový filter. Tak, rýchly servis, vyúčtujeme majiteľovi 15 eur za chvíľočku. Spýtame sa, kedy bol na servise, pretože peľový filter ten už to má za sebou. Peľový filter si viete dokonca aj zdvojiť, preto je tu ešte jedna prihrádka nad tým. Čiže ak sa nachádzate v mestách, prášnych prostrediach, máte radi čo najviac filtrovaný vzduch, tak si jednoducho dokúpite ešte jeden peľový filter. V autorizovanej sieti servisov stojí nejakých 40 eur, týka sa to všetkých modelov ID3. Určite ho viete zohnať aj v aftermarkete za podstatne nižšie peniaze. Chladiaca kvapalina táto v tomto prípade už je aj pre výkonnostnú elektroniku, aj pre batériu. Nemusí byť žiadna nízkovodivá, žiadna špecialitka. Tá kvapalina nedochádza nejakým spôsobom k dotyku alebo ku kontaktu priamo s batériou. Chladí sa spodná časť batérie, teleso a potom prestupom chladu sa vlastne chladia už samotné články, čiže nie sú to kanáliky, ktoré by viedli medzi jednotlivými článkami takouto formou. Vďaka tomu je to obyčajná, myslím, G12+, ktorá má interval výmeny, neviem, že či vôbec nejaký. Dnes sa tí výrobcovia predbiehajú v tom, že ako je čo bezúdržbové. Samozrejme, ak po 5 rokoch vymeníte proste pár litrov G12, tak vás to ani nezrujnuje, auto to poteší, zbavíte sa možno nejakých usadenín. Pri rodinách ID je právom kritizovaný, trošku tak premrhaný ten predný priestor pod kapotou. Áno, sem by sa naozaj, keby sa trošku posnažili, ten nejaký ten frank zmestil. Ešte obzvlášť
inak, alebo teda ešte viacej do očí bijú, co to je pri väčších modeloch. Pri tej ID3 by sa museli viacej posnažiť. Na druhú stranu, Volkswagen tvrdí, že tá klimatizácia tým, že je uložená v týchto miestach, že to nezasahuje toľko do prístrojovky a do interiéru, tak tam naozaj mohlo vzniknúť veľké miesto a taký dosť čistý interiér. S čím súhlasím? Ten interiér je veľmi priestranný na svoju kategóriu a toto jednoducho, buď to mám v kabíne a niekde to robí kompromis v priestore, alebo to mám pod prednou kapotou, kde síce nemám frank, ale nejakým spôsobom ma to neobmedzuje. Áno, tieto plasty a ostatné veci by sa dali trošku inak ešte určite poukladať. A aspoň nejaké to úložné miesto na káble by sa sem dalo dať, no ale tak sa majstri rozhodli, tak to je to v súčasnej generácii rodiny ID, tu už sa samozrejme nič nezmení pri tejto generácii, pri týchto modeloch uvidíme, s čím prídu neskôr s nejakými novšími modelmi. No, aj pri ID3 si dáme kulečko dookola. Tá kapota je fakt relatívne maličká, ona hlavne dizajnovo vyzerá byť strašne úzka a to je kvôli tomu, že tu máme tento čierny spoiler na vrchnej časti. Toto s príchodom faceliftovanej verzie v lete 2023 sa stratilo a tá kapota dostala už jednu veľkosť. Puklice, áno, to je téma, ktorú autičkári nejakým spôsobom neznášajú, radi si na tom zgustnú, že teda auto, keď stálo nové 40 000 alebo koľko, tak tam Volkswagen dal puklice. Vyzerá to trošku komicky na funkčnosť, to zase nejakým spôsobom nemá vplyv. Puklice sú 18-palcové, takže keď ju odieriete, niekde odrazíte, tak ju nekúpite v akomkoľvek supermarkete. Musíte ísť do Volkswagenu. 215-55 R18 je pneumatika vpredu, ale aj vzadu. Väčšie modely ide 4-5 a vyššie majú zadné pneumatiky vždy širšie. Aspoň myslím, že vždy. Čiže v tomto prípade vpredu, vzadu identické pneumatiky. No a spomínal som 18, 19 a 20-palcové. Tie 20-palcové sú také skoro až plné taniere. Vyzerajú najlepšie, ale reálne nechceli by ste to asi úplne platiť, takže úplne som v poriadku aj s 18-palcovými ako základom, keď ste teda OK s tým, že puklice robili sa, myslím, že aj 18-ky hliníkovými diskami, alebo si doberte kompromis, vyberte si ID3 s 19-kami na hliníkových diskoch. Bude to ako jazdne výborne, tak komfortom, tak to bude finančne únosné pri prezúvaní. Pri ID3 prichádza aj zmena zo stranou, alebo teda miesto nabíjacieho portu. Keď Nissan to mal podľa mňa najlepšie v strede, v čumáku vpredu, tak Ioniq ponúka ľavú stranu, no a Nemci, to už je klasická taká Európa, vpravo vzadu opäť CCS-ko. Tu sa dostávame opäť k spleti čísel, ja dúfam, že to teraz trošku nedopletiem. Tie najzákladnejšie ID3 svojho času, keď prišli na trh, tak myslím, že s tou najmenšou batériou bez príplatku mali iba 50 kW nabíjanie. Bolo, myslím, že takých zopár, dúfam, že to nepletiem, že to nebola iba verzia pri Enyaqu. Avšak ak zoberiete čokoľvek novšie, čokoľvek s nejakým príplatkom, obzvlášť s 58 kWh batériou, ktorej sa bavíme v tomto prípade, tak sa vždy bavíme o štartovanom výkone 100 kW, čo mali prvé softvery a postupne sa to navyšovalo, myslím, na 120-130 kW. Čiže reálne, keď je zohriatá batéria, tak by nemal byť problém sa okolo 125-130 kW vedieť dostať v tom maxime. Treba vedieť trošičku, ako na to nabíjanie. Krivka pri ID3 je podobná ako pri ostatných modeloch ID, to znamená čo najviac vybiť, mať zahriatu, alebo ak nie je zahriata, tak čo najviac vybiť, aby si tie prvé percenta stihlo tú batériu zohriať, vtedy vám ten výkon vie ísť hore. Reálne 10 až 80, hruba 35 minút, práve majiteľ nám povie veľmi zácne čísla a informácie. Zadná časť ID3 mne sa veľmi, veľmi páči. Opäť tieto svetlá vyzerajú identicky ako po facelifte, ale faceliftová verzia, myslím, že už aj tieto má svietiace. Ak sa nemýlim, výklopné zadné veko, zadný stierač a batožinový priestor, ktorý aj opticky, opäť pozriem tie čísla, doplním vám to textovo, tak už minimálne opticky vyzerá taký najpraktickejší. Hĺbka, dĺžka, výška, pravidelné tvarovanie. Vidíme, že tie plasty už po pár rokoch majú niečo za sebou, či toto auto je spotrebák a je denne v nasadení, ale reálne tá praktická stránka pri Volkswagene je asi najďalej. Nie je to tak plítke ako pri tom Ioniqu. Nemá to také zvláštne možno tvarovanie a niektoré iné drobnosti ako pri Leafe, čiže do tohto auta sa v pohode zmestíte opäť aj štvorčlená rodina, ak nemáte teda kočiar alebo nejaké extrémne náročné baby doma, ktoré by potrebovali každá mať svoj veľký kufor. Aby to nebolo len o mojich pokecoch a o mojich názoroch, tak ja som už vytiahol Jozefa z auta. Jozef, vítaj, ahoj. Čau. Ja som veľmi rád, že za Greenway si sa zúčastnil. Mnohé firmy majú tieto elektromily ID3 vo firme, ale u vás je fajn, že ich máte niekoľko, myslím, dve alebo tri, aspoň čo evidujem. Dve, hej, zatiaľ. A máte ich v rôznych konfiguráciách, áno. Aj to už zaznelo. A ja som rád, že práve ty máš tú nižšiu, pretože dneska to hráme na cenu. Áno. Dobre, také základné informácie. Aké sú podľa teba možno najväčšie plusy, minusy tohto auta? Plusy, ako v porovnaní s týmito predošlými autami, tak určite rýchlosť nabíjania, veľkosť batérie,
A v podstate asi aj priestorovo to auto je vnútri fajn. Ja môžem z vlastnej skúsenosti povedať, že na taký bežný výlet s rodinou sa dá s tým fungovať proste. To je práve to, čo o tebe viem, že ty s tým nabíjaním nejakým spôsobom nemáš problém a preto som bol zvedavý, ako je to s tým nabíjaním. Veľa sa teda hovorí, že v zime je to problém pri tých IDčkách, že sa to nedokáže zohriať. Ja už som dal nejakú teoretickú informáciu k tomu, ako jazdíš. Treba čo najviac vyviť a v tom prípade sa nabíjaš. Áno, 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 presne tak. V podstate ja sa snažím pod 10% socky vlastne nabíjať, takže vtedy je to garantované, že aj v zime ten výkon je, sa blíži k tým maximám. Nie je to jasné to maximum, ako v lete, ale dá sa dosiahnuť aj v zime nejakých cez 100 kW. Tých 10 až 80 je zhruba 35 minút? Máš to nejak odsledované? No plus minus, hej, hej. Čiže je to reálne? Niekedy nabíjam aj kratšie, že idem z 10 na 70 a takto, takže vtedy sa dá aj za 20 minút kvázi relatívne dosť toho nabiť. Pamätáš sa, aký nabíjací výkon si maximálny videl? Ty máš verziu softvéru, vieš ktorú? Je ja už mám tú novšiu, nemám 3.2, mám myslím, že 3.0. Áno. A v podstate 132 už som dosiahol na tomto v lete. To, čo takže som ja to pri tej plus minus, čo sa dá z toho kvázi vytiahnuť. No, tak to je veľmi pekná hodnota. No je to 2,5 násobok voči Nissanu, v podstate 2 násobok voči Ioniku a tým potom za ten čas poberieme naozaj väčšie množstvo energie. A ak to porovnáš možno s tvojim kolegom, ktorý má lepšiu výbavu, určite sa o tom bavíte, tak Greenway má toto auto možno úspech. Je to nejakým spôsobom splnilo to, čo ste od neho očakávali? Ja si myslím, že určite áno. Že v podstate to, čo to auto, akože čo sa od neho očakávalo, tak splnilo. A v podstate dá sa s tým fungovať aj na tie účely, čo my ho používame, aj v rámci nejakého obchodného tímu, takže. Kde si s ním možno bol nájdele? Viem, že ty behaš častokrát. Bol som aj v Snine, takže je to už taký väčší zážitok, akože keď cestuješ s ním do Sniny, ale dá sa v podstate zase, už keď ideš do tej Sniny, tak už ideš dosť veľa po okreskách, takže tam už tá spotreba sa zase hýbe inde. A v lete som sa hýbal po okreskách aj tam v okolí Prešova, Bardejova pod 15 kWh na stovku. Takže to už urobíš s tým zase dosť veľa kilometrov. Áno, práve spotreba je jedna z vecí, ktorých sme sa dnes ešte veľmi nedotkli a z každého jedného z majiteľa sa spýtam a porovnáme si to, pretože cestou na natáčanie na Slovakia Ring, kde nám umožnili používať tieto priestory a nakrúcať video, tak sme si odmerali diaľničnú spotrebu aspoň tak informačne na úseku R7 a potom plus okresky. Bola síce premávka, snažili sme sa ísť tých 130, ale nie je to úplne výpovedná hodnota. Ty si nameral zhruba akú spotrebu? Ja som bol tesne pod 24. S tým, že priemerka tam bola nejakých 126. Ty si asi mal pocit, že išiel najrychlejšie, išiel si prvý, takže teoreticky by to mohlo byť o niečo nižšie. Ja mám odsledované, že letná spotreba ID3 vie byť pri tých najnovších modeloch s najnovších softverom po facelifte okolo 21, čo je vynikajúca hodnota. Čiže niekde medzi 21 a 23 máte stabilnú 130. Áno, je to viacej ako má Hyundai Ioniq Electric, to treba na rovinu povedať. Na druhú stranu máte túto rýchlejšie nabíjanie, väčšiu kapacitu batérie, zadný náhon a mnohé iné tie technicky vyspelejšie veci. Áno. A aké sú možno veci, ktoré by si ty odporúčal, keby si vybral jazdenú ID3 pre seba, išiel by si podľa výbavy, spotreby, lebo robilo sa niekoľko veľkostí batérie, niekoľko nabíjaní a tak ďalej. Išiel by si po spotrebe, po výbave, po batérii? Batériu záleží na čo človek to auto chce používať. Ak to chce používať na dlhšie trasy ako 200 km, tak by som išiel do tej 77, keď má na to, lebo tam už ide v podstate do ceny určite. A keď bežne nabehá nejakých do 200 km, tak tam by som neváhal ísť do tejto batérie. Čiže dá sa s touto batériou nejakým spôsobom existovať, hej, iba pri tých testách, jak si povedal, na 200 plus. Len zase limituje nás tu trošku cena, sme tu ohraničení tým limitom 20 000 eur. A v rámci toho 20 000 eur dostajeme naozaj, rozmýšľam, 58 využiteľná versus 38 využiteľná versus 28 využiteľná. Za tie prachy dostanete najväčšiu porciu batérie už tak či tak. Čiže ale ako si spomínal, vlastne v lete sa s tým dá ísť nejakých 21 priemer na diaľnici, takže
250 sa s tým dá urobiť, čo už je slušné. Mm-hmm. Možno posledná otázka, ak máš zmeranú aj nejakú mestskú spotrebu, teda asi máš mix, ale skúšal si niekedy aj mesto čisto? Skúšal som aj čisto mesto a v lete sa dokážem s týmto dostať až ku 10 kWh. No, paráda. To sú tiež moje také témy. A vlastne, keď som s tým behal len po meste v lete, tak to už vlastne aj software mi ukazoval cez 400 km vlastne nábeh po meste, čiže to už je dosť. A to sa bavíme, že toto auto nemá tepelné čerpadlo, to sme sa bavili pri tom exteriéri, že pri týchto autách to nevidím až ako taký význam. Čiže vidíte slova majiteľa, ktoré to má ako firemné auto, a teda si nejakým spôsobom nešanuje, nečačka, proste používaš to tak, ako potrebuje na firemné účely a dokáže s tým fungovať. Super, a čo by si možno odporúčil pri tej výbere, ja neviem, na čo si dávať pozor, alebo sú nejaké veci, ktoré by ti vyslovene vadili? V podstate ja nie som taký náročný užívateľ, akože niektorým vadí možno ten software, že je taký spomalený. Nejaký je to ale názor, ale teraz vlastne, čo mám informácie, tak tá 3.0, čo tam mám, tak je z toho najspoľahlivejšia. Mm-hmm. Aj preto som nešiel do 3.2, čo mi chalani odporúčali. Ale inak, no, tie sedadla, akože ja tým, že veľa cestujem, tak by som bral lepšie, ale pre mestskú premávku je to v pohode, keď ten človek netraví v tom aute 3 hodiny v kuse, ale len nejakú hoďku max, takže je to úplne bez problémov. No, pri tom Volkswagen je fajn, že sa síce za peniaze, ale dá sa priplatiť všetko možné, čiže je to naozaj o tej cene, že čo je človek ochotný. Presne tak, čiže sedadla by mohli byť, keď človek chce s tým cestovať dlhšie trasy, by som si možno pozrel a lepšie sedadla, ako je ten štandard. Ako sme spomínali, vlastne kolega má tú vyššiu výbavu a tam sú tie sedadla lepšie, takže... Tie ErgoActive, to Volkswagen nazýva, to je proste úplne iná báseň. Áno, toto sú tie základnejšie sedačky, ale opäť asi, ak to porovnáme s Leafom alebo Ioniqom, tak asi zase to nejakým spôsobom zapadá. Ale akože, čo sa týka držania tela a takto, tak tie sedadla sú fajn, takže nie je to nejaký, že by to bol nejaký prepadák, ale... najazdil som veľa aut a tie sedadla sú taký štandard, by som povedal. Ja už som sa ocitol pri Hyundai Ioniq Electric opäť aj s majiteľom Michalom. Michal, vítam aj teba. Ahoj. Ahoj, ďakujem, že si sa zúčastnil dnešného zácneho porovnania. No, stojíme pri aute, ktoré teda v 2016, už to opakujem asi tretíkrát, naozaj predbehlo svoju dobu. Myslím si, že ako ponúkaným dojazdom s potrebami, na tú dobu aj nabíjaním, CCS konektorom, slušnou výbavou. Ty, keď si auto vyberal, podľa čoho si vyberal, prečo si skončil pri Ioniqu, bola možno práve tá zaujímavejšia výbava, ktorú vidím v tvojom aute, takým hlavným lákadlom? Výbava bola bonus, ale mali sme v 22. rozpočet daný, ten bol teda okolo 18 do 20 tisíc, a teda spadali tam veci ako Zoe, EAP, Ioniq, prekvapivo. A keďže sme chceli auto, ktoré zvládne aj nejaké tie výlety, tak som pozeral po niečom, čo sa teda dokáže aj slušne nabíjať a relatívne dobre zájde na to jedno nabitie. A z toho vyšiel akože Ioniq, ostatné sú také viac kocky na kolesách. Áno, rôzne malé MPVčka alebo niečo podobné. Tak. A nebal si sa možno tej malej batérie, predsa len 28 kWh aj voči Leafu a hlavne voči ID3 nie je úplne najviac, je toto najmenšie číslo. Jasné. Diaľničná spotreba je jedna vec, prezradi, už sme pri ID3 spomínali, ty si mal zhruba akú diaľničnú spotrebu, kým sme sem prišli? Kým sme sem prišli, tak okolo tých 17,8. Čiže tu je napríklad zásadný rozdiel voči tej ID3, že ten tvar karosérie, tá efektivita, to sa fakt určite nejakým spôsobom ukazuje. A takisto aj veľkosť kolies, ja som to ešte zdôraznil, že tu sú 255-16, kým tam sú 215-18 a na tom ID3 len začína. Čiže takýmito srandami sa dá celkom ten dojazd nejakým spôsobom tak trochu nafúknuť. Áno, určite výrazne sa dá nafúknuť, hlavne teraz už na letných kolesách, keďže máme teplo okolí Bratislavy, sa naozaj naťahuje ten dojazd. Nie je problém dať pokojne na tej diaľnici 200-220, keď sa človek trošku viac snaží. Pri tých 130 žiadne znižovanie na 110 a tie okresky bez problémov 250. No to je práve moja otázka, že teda koľko z toho dokážeš vyčarovať? Ty to auto máš už naozaj, ako dlho ho vlastne máš? Vlastne vo februári tohto roku druhý rok presne. Druhý rok, čiže už máš za sebou aj leta, aj zimy. A keď si to nejakým spôsobom skúšal, máš nejaký mix, že koľko si spravil maximálne, alebo tá diaľnica naozaj cez 200 km, dá sa na to spoľahnúť? V lete sa na to dá spoľahnúť, v zime na tých zimných pneumatikách s vykurovaním, akým takým príjemným, určite to pod tých 200, tých 180 som povedal na tej diaľnici. Podľa toho, ako veľmi na to človek dupe. Aj záleží asi od reliefu, že kam človek ide. To je pravda.
Ale nemali sme problém cestovať aj na zimných, aj na letných. Išli sme do Slovenska, do Bledu, išli sme České Budejovice, Maďarský Tokaj, nedávno sme sa vrátili z Polska, takže nebol problém. No a napriek tomu ty auto predávaš a ja opäť zdôrazním, že ak máte záujem o auto s históriou, auto od slovenského kupcu a nechcete sa ísť proste do Nemecka k Turkovi vyberať, tak máte možnosť toto auto kúpiť. Ja vám zavesím pod video inzerát a musím si tak trošku rýpnúť, asi teda s autom nie si spokojný a ideš si kúpiť na sebe spalovák, alebo? Spokojný som až. Ale teda prišiel podľa mňa čas nájsť mu nového majiteľa, majiteľku a popravde nie, nevraciame sa k spalováku. Nevďaka. Radi by sme updateli na niečo s väčšou batériou. Mm-hmm. Čiže ten dojazd dá sa používať, ale tiež už nejakými nárokmi tým, že by si možno chcel ďalej ísť a tak ďalej. Áno. No tak radi by sme zašli ešte ďalej ako do toho Bledu. Optimálne niekam do Nemecka, do Francúzska sa ísť pozrieť. A síce sa to dá, ale jasné, už je to viac zastavenie. O veľkom plánovaní asi do veľkej miery. A ako vidíme, že to auto z pohľadu rodiny? Dnes sme sa naozaj stretli teda výberovku mojich favoritov pre 5-miestné rodiny, alebo teda 5-miestných aut pre rodiny. Toto je auto najnižšie, myslím, že aj s najmenším kúforom, aspoň hlavne najplitším. Je to podľa teba také na hrane pre použitie pre rodinu, alebo... No keď si pozriem históriu aut, ktoré som mal predtým, tak v podstate toto je najväčšie, aké som kedy mal. Predtým tam bolo teda Polo a Honda Civic, tak oproti tomu nemal som žiaden problém. Je pravda, že aktuálne sme dvaja, čo skoro traja. Ale mali sme možnosť viesť tam teda plné obsadenie 5 ľudí a aj s dieťaťom sa to dalo. Aké sú tvoje najväčšie plusy a naopak aj minusy? O tých minusoch sa málokedy ľudia nejakým spôsobom vyjadrujú. Takže čo najviac oceňuješ a naopak čo ti lezie na nervy, čo ti možno vadí alebo by možno v inej výbave ti dávalo väčší zmysel? Čo najviac oceňujem, ak začnem tým plusmi, čo najviac oceňujem, že určite, že tá efektivita je na nezaplatenie. Má to malú batériu a v kombinácii s tým naozaj rýchlým nabíjaním na tom DC-čku, človek má pocit, že jazdí tak trochu ako Tesla ownery. Sice zastavujem častejšie, ale zdržujem sa tých 20 minút plus minus. Áno, tie prestoje sú pri tom cestovaní vždy najdôležitejšie, koľko dostávaš. Servis je v podstate neexistujúci. Nie je tu veľmi čo servisovať, dolievanie vody do ostrekovačov, prezutie. A čo sa týka tých negatív, prijal by som tam ešte 100 km dojazdu navyše. No, to ponúkala verzia 39, ale teda asi vie, že tam zase bol problém s nabíjaním, s napätím a tak ďalej. To tak trošku diskvalifikovalo ten faceliftový model. Presne tak, preto sme ho ani nakoniec nezvažovali, okrem toho mal aj vyššiu cenu, ale predsa len jedno negatívum je, určite by som tu prijal na miesto 6,7 kW na AC-čku tých štandardných dnešných 11. Čiže 11, čiže áno, aj toto auto má jednofázovú 6-7 kW nabíjačku, to isté ako v prípade Nissan Leaf, takže doma potrebujete 30A istič. Nie je to proste optimálne pre naše pomery toho, čo máme v domácnostiach. Dotkol si sa servisu, tak ešte možno posledná informácia nezaznelo. Ako Leaf, tak aj Ioniq Electric majú garančné prehliadky. Mnohé tie auta už sú po záruke, takže to môže byť úplne pase, ale oficiálne mali každý rok. V prípade Leafu je to myslím 20 000 km, v prípade Ioniqu 15. Ty si bol niekedy v nejakých servisných prehliadkach, absolvoval si niečo z tohto? Keďže predošlý majiteľ tohto vozidla, ktorý bol teda už v druhý poradí, ja som tretí, si teda servisoval sám. Nebola veľmi potreba ísť na ten garančný, ale teda zastavili sme sa raz v servise a povedali, že to auto je v poriadku, vymenili pelový filter. No reálne tie auta myslím, že mali záruku 5 rokov, čiže ak sa bavíme o 2018-2019, keď tie auta už sú po skončení záruky na mechanické veci, ale treba povedať, že záruka na batériu tu platí 8 rokov, ak sa nemýlim, 160 000 km. Čiže toto neviem, či nebol náhodou prvý elektromobil mimo Tesly, ktorý ponúkal takto štandardnú záruku, keď prišiel na trh. Čiže aj toto možno nejakým spôsobom dokazuje, že tie Hyundai, už som chcel povedať Nissany sú trochu na opačnom konci, ale Hyundai si veria aj v tej batérii, v tej životnosti. Máš nejakým spôsobom zdokumentované zdravie batérie? Ja viem, že častokrát tie diagnostiky ukazujú 100% stále. Presne tak. Hyundai má čarovnú diagnostiku cez to OBDčko. Kedykoľvek sa pripojím, buď tam svieti 100 alebo 99. My asi vieme prečo. Hyundai čerpa najprv, aspoň tak sa to hovorí, z toho horného buffera, že keď vám začne klesať kapacita, tak on začne používať ten horný buffer, prepočítava to z toho. Čiže môže sa stať, že proste prvých 5-6 rokov naozaj nemáte nejakú merateľnú degradáciu, potom to o niečo spadne. Ale zase ja viem od ľudí z Čiech, ktorí majú aj väčšie najazdy a nejakým spôsobom to merali vybitím, nabitím, že tie degradácie sú tam pri 200 tisícových kilometroch možno 3-4%, čo sú úplne smiešné čísla. Určite aj z tých fór, kde práve veľa Čechov má na
najazdených 300 tisíc, 350 tisíc, tak tie degradácie mi hlásia do 5% maximálne. A to už je divné, keď má niekto 5%. Keď má niekto viacej, hej. Zároveň sme zatiaľ asi ani ty ani nepočuli o nejakej, nie že zvolávačke, v prípade Kony bola zvolávačka, ale žiadnych problémoch. Aspoň ja nepoznám ľudí, ktorí by mali na Slovensku. Nie, v podstate zvolávačky na to ani neboli. Myslím, že prenosnú nabíjačku mi raz volali, aby ju zabalili do gumy ochrannej. Áno, hej, to bolo. Na čo mi tam ostalo prípis. Jeden deň auto, čo ma prekvapilo, ale to bolo asi tak všetko. Ešte predsa len k tomu servisu. Ja som si tak trošku robil prieskum, alebo aspoň z toho, čo viem z ľudí. Tak Hyundai a Nissan sú na tom podobne s cenami práce za normohodinu, okolo 60-70 eur za hodinu, možno sa to medzičasom zmenilo, ale paradoxne tým, že majú každý rok tie povinné prehliadky, ak sa bavíme ešte o autách za ruke, tak to môže trošku predražiť ako pri Volkswagene, kde v takej Bratislave nie je problém nájsť normohodinu za 120, 110, 115 na hodinu, čo je síce viacej, ale pri ID3 máte servisný interval 2 roky a bez obmedzenia kilometrov. Čiže v globále, ak veľa jazdíte ako Jozef a má to služobné auto, tak sa vám to v tom rozpočítaní na celú obdobie auta môže pri týchto starších jednoduchších autách paradoxne trošku predražiť voči drahšej normohodine pri Volkswagene. Čiže aj na toto treba možno myslieť nejakým spôsobom, si to ustrážiť, premyslieť. Dobre, posledná otázočka. Odporúčil by si Ioniq Electric, napriek tomu, že to je 8 rokov staré auto vývojovo, aj dnes pre ľudí ako vstup do sveta elektromobility? Podľa mňa ako reálne som bias, som majiteľ jedného, ale nie je jednoznačne lepšieho do tých 20 tisíc podľa mňa. A áno, to auto prečilo dobu, na konci dňa toto auto sa blíži k svojmu 8 roku života a stále si jazdí, stále žiaden servis a prebrazdili sme kus Európy. A ty si vymýšľaš už aspoň tretiu batériu. Predpokladám, že to nám napíšu niektorí z nás, že si všetko vymýšľame. Prekvapivo, mám druhú 12-voltovú. Áno, to už som zvonku hej, spomínal, že to práve býva tak trošku achilovka korecov. No super, no a pozrieme sa teraz spolu na klasík Nissan Leaf druhej generácie. Opäť sme si vymenili auta, ja už stojím pri legende. Legenda to je Nissan Leaf druhej generácie s jej majiteľom. Ja vás vítam. Dobrý deň. Ďakujem, že ste si aj vy našli ten čas na dnešné vzácne porovnanie. A Leaf druhej generácie tu už s nami je pár rokov. Váš je zaujímavý tým, že vy máte od novoty a že jeden z prvých. Čiže o akom ročníku sa bavíme, aký máte nájazd? Auto pochádza, alebo bolo kúpené na Slovensku v roku 2018. A nájazd má niečo málo cez 90 tisíc kilometrov. Vy ešte máte aj iné auta, čiže máte s čím možno porovnávať. Aké sú možno podľa vás najväčšie plusy a mínusy pri tom Leafe? Hlavne veľkosť. Je to najväčšie z aut, ktoré boli dnes predstavené. A ja ho využívam ako vlastne firemné auto na prevoz tovaru a materiálu. Len tak pre zaujímavosť, vojde na neho bez problémov 5 televízorov 43 palcových zabalených v krabici plus ešte ďalší tovar. No super, takže je použiteľné na nejaké rozvážanie. Ja som v podstate donášač. Čiže sklopíte sedačky a naložíte, čo potrebujete. Leaf je charakteristický práve tou nevýhodou, že teda máme tu Chademo konektor, ja som to zvonku povedal. Vy ste opäť aj s týmto tak trošku dokázali vybabrať, pretože vy nabíjate primárne asi doma? Áno, nabíjam doma z fotovoltaiky, cez wallbox. A chcel by som povedať, že Nissan Leaf má najgeniálnejšie riešený nabíjací port. Vy ste miesto, že v strede? Že je to v strede, nie je to na hrane auta, čiže ano. Keď človek chodí okolo auta, tak kábel nezavadzia. Áno, je tam ešte 20 cm v oči. Dá sa ten nabíjací port, ten horný kryt sklopiť na polovicu, čím zabraňuje dažďu, snehu a podobným veciam, aby voda zatekala a aby zamrzal prípadne v zime nabíjací port. S tým súhlasím, to umiestnenie v strede naozaj sám mám na svojom Leafe veľmi rád. A kdekoľvek sa človek napasuje, ak máte ešte dlhý AC kábel v prípade potreby, tak je to super. Každé auto má plusy, minusy. Aké sú podľa vás teda tie najsilnejšie, asi ten priestor ste povedali? Máte s tým nejakú negatívnu skúsenosť alebo nejaké minusy, ktoré by ste možno povedali, že áno, toto by teda malo byť lepšie? Nejak, nemá to žiadne problémy, nikdy nebolo nič vadného. Jediná výhrada by bola snáď k infotainmentu, že odnova je to vlastnosť, by som povedal, že každá 256 MP3 zamrzne. Aha, okay, taký neštandardný problém trochu. No, vzhľadom na to, že ich tam mám vyše 1000, aha, tak dobre. Sa s tým stretávam raz za čas. Ok, a to ste asi prvý, kto hovorí o nejakom probléme s infotainmentom, lebo inak je ten systém, aj celé to auto naozaj blbú vzdorné. Pre bežného užívateľa to asi nerobí problém, ale pre mňa, keď nepočúvam rádio, len tie MP3, tak je to trošku...
také nepríjemné. Čo hovoríte možno na výbavu, ktorú Leaf ponúka? Vy máte výbavu aj teda zimný výhrev. Pozerám, že máte aj ProPilot. Ja mám maximálnu výbavu, ktorá sa dala u nás kúpiť so všetkými príplatkami, aby som nemusel potom rozmýšľať, že niečo nemám. A však mohol som si to dovoliť, ale som si to nedal. No tak nemusím nad tým rozmýšľať. Čiže máte tu vlastne všetko, čo sa v tú chvíľu dalo do Leafu dať. Máte aj 360 stupňovú kameru, pozerám. Čiže naozaj prvky výbavy, ktoré dnes veľmi radi pri iných značkách priplatia. Nissan to už tedy ponúkal. Toto nemá ani Tesla. Áno, 360 nemá. Takú vlastne výbavu, bohužiaľ, nemá ani Tesla. No a čo spotreby? Vy jazdíte dosť ekonomicky, keď to tak môžem povedať, vyhýbate sa viac menej diaľniciam. Aké máte nejaké dlhodobé priemery, alebo možno ak ste dnes odmerali cestou na diaľnici, na aké čísla sa dostávate vy s Leafom? Takže dlhodobý priemer letný je zhruba 11,4-11,5 kWh na 100 km a zimný je približne 13,5 kWh na 100 km. Ten rozdiel je jazdnými odpormi, keď je mokrá cesta alebo sneh. A samozrejme vykurovanie kabíny tepelným čerpadlom, to spotrebuje zhruba 10% toho, čo auto potrebuje na svoj pohyb. Bavíme sa o nejakom mixe, aj mesto, aj okresky? Alebo? Je to mix, okresky, mesto, nejaký mestský okruh, diaľnice a podobne. Prípadne aj diaľnica, ale v rýchlosti zhruba 110 km. Čo by ste možno odporúčili, posledná otázka, keby teda niekto sa zameral že na Leaf, aj vy tento Leaf ponúkate na predaj, čiže ak chcete dobre vybavený Leaf, si to jeden z prvých, ale s totálnou históriou, keď tak môžem povedať, čo je dnes naozaj vzácne, tak je na predaj, stačí ma kontaktovať a spojím vás s majiteľom. Čo by ste možno odporúčili práve ľuďom, ktorí sa zaujímajú a teda tie auta dnes cenovo klesli naozaj relatívne hlboko pod 20 000 eur, brať takéto auto v čo najvyššej výbave, aby nebolo potom čo špekulovať, alebo ísť aj do tej nižšej výbavy, podľa čoho vyberať podľa vás? Tak človek dostane komfort, ktorý ponúkajú dnešné nové modely. Možno nie v tom úplnom tope, ale tie, aspoň ten priemer to dosahuje stále to auto. A hlavne tá spotreba, že je veľmi nízka. Že to vie jazdiť veľmi úsporne. Ako pri normálnych rýchlosti, a keďže spotreba rastie s druhou mocinou rýchlosti, tak v normálnych rýchlostiach do tých 110 je to naprosto použiteľné auto na čokoľvek. A nabíjanie nejak nevadí, lebo to auto sa nabije behom do obedia z fotovoltaiky normálne z wallboxu. Takže to, čo sa prejazdí deň predtým, to sa dobije bez problémov na druhý deň do obedu. Tu video prerušíme, pretože by sa dalo pokračovať ešte ďalšiu hodinu, možno aj dve, predstavovaním interiéru, porovnávaním, keď si tam sadneme traja, štyri a tak ďalej. To už však nie je náplňou a úlohou dnešného videa. Dnešné video vám malo dať predstavu a dať odpovede na to, na ktoré tri auta by som vám odporúčil ja sa zamerať, s tým, že Nissan Leaf druhá generácia je najlacnejší medzi týmito troma jazdenkami, avšak technologicky najzaostalejší. IONIQ 28 Electric je cenovo niekde uprostred, je najefektívnejší a má veľmi štedrú výbavu. A ID3, ktorá predstavuje najnovšiu generáciu elektromobilov a je to technológia, ktorá v súčasnosti sa stále ponúka na trhu, ktorá je v rámci tejto triedy výborná, aj tým nabíjacím výkonom, aj tým zadným náhonom, aj ponukou výbav a proste ďalšími vecami, aj systémom prípadných oprav batérií, jednoducho majú to po moduloch a tak ďalej, čiže je tam aj servisný koncept vymyslený a celé to proste nejakým spôsobom dáva zmysel. Takže ak vás zaujímajú podrobnejšie niektoré tieto autá, alebo teda jedno z nich ste si vybrali, tak si nalistujte archív môjho YouTube. Venoval som sa v teste pred troma rokmi ešte síce aj IONIQu, pred dvoma rokmi Leafu druhej generácii. A počas posledných rokov som spravil aj niekoľko testov a videí s modelom ID3. Takže každé jedno z aut som tam podrobne rozoberal a nájdete tam všetky odpovede, ktoré ste potrebovali. Takže to je na dnes všetko a budem rád, ak sa zapojíte aj tentokrát do diskusie a napíšete mi, či vám toto video pomohlo, pretože som dlho dúmal nad tým, aké auta tam dať, akou formou to video spraviť, či jednotlivo predstavovať tie autá a tak ďalej, ale prišlo mi vhodnejšie ich dať vedľa seba na obraz a som fakt happy, že sa mi to podarilo, ešte v takých luxusných priestoroch, ako sme mali na Slovakia Ringu. A dajte mi vedieť, či ste si podľa tohto možno vybrali, alebo či som vás aspoň nasmeroval, ktorý je váš favorit, aké vlastnosti pri tom jazdenom elektromobile vyhľadávate a možno ktoré auto vám tam chýbalo, mal som ho tam dať, zabudol som, alebo som ho jednoducho nezohnal. Takže budem veľmi rád opäť za spätnú väzbu, budem rád, ak sa toto video rozšíri
do čo najviac domácností k ľuďom, ktorí aspoň tak trošku niekde túto hlave zadu uvažujú a možno by som vyskúšal ten jazdený elektromobil a tak ďalej. Ono častokrát to dopadne tak, že kúpite to ako druhé, tretie auto a väčším času jazdíte práve s ním. Takže aj s týmto, s touto myšlienkou sa s vami lúčim a hovorím, že nekupujte automaticky tie najmenšie, najlacnejšie, pretože za chvíľu to budete chcete rýchlo updatenúť. A ak vyberete možno jedno z týchto troch aut, tak to dokážete nejaký čas naozaj s ním vydržať a bude vám plnohodnotne slúžiť. Takže som zvedavý na vaše názory. Ďaká za zhliadnutie, vďaka za všetku vernosť a sledovanie mojich dlhých videí. A som rád, že vám prinášajú naozaj nové informácie, cenné informácie. To je to, čo je pre mňa tou najlepšou odmenou.